Vítajte čarudia u nového videjka. Dneska ideme hrať Roblox takého SpongeBoba Obi. Čau Smejo. Čau, čau, čau. Tak dneska... Tak poďme. Okej. Musíme tuto... On nás tu už... Uväznil. Hej. Tak. Ten praktor nás tu uväznil. No vidíš. Počkaj, toto je Pennywise, či jak sa volá. Aký pán? Či kto to je? Freddy. Tak Freddy. No počkaj, ale tak Prišlo skočiť, ja som sa netrafil. Jupi, ideme do dverí. Oh. A tu je SpongeBob. SpongeBob SquarePants. Už bežím po teba. Tak nejdem po teba. Tak poď. Ale rýchlejšie, halo. A tu si, čus. Aby nás neplácol. No ja som umrel. Ako vždycky. Aj ty si chcípol? Hej. Počkaj, ježiš, to máme skákať na tých? Ježiš, No na tieto, na mesa. Ježiš, sa máme vyhýbať. Máme. Iba keď nás... Hopi, ty hop. Iba keď nás chytí do tej lúčky. Okej, mám to. Počkaj. Okej. Ja som sa nevedel po tej... No vidíš, musíš dať pozor na toho SpongeBobáka. Ľudia, dajte like a odber mu. Však No, nás. ak som tu... Lebo Rýchlo. Lebo toto je jeho nový YouTube kanál, ešte raz si ho založil, že Max? Hej. Dobre, kde si? Jaj! Ľudia, včera na mojom kanále vyšlo videjka, tak sa chodte na ňu pozrieť. Však Max. Hej. Tu? Však je to tento. Dobre. Tento. Aký tento? Kde si? Ja som to typol. Au! Ja som to typol, je to ten... No. Bubliny voľaké sú tu. Sa Tak, nedá. a tento? Tak, Tento? áno. Tento, tak, ten úplne tak, tento. Tak. A tak, čus. Čau. Nám tu niečo mele. A tebe tam niečo melal. Tento Smejo. Ako tam skáčeš, ty vole? Vidím ťa na kamere. No vidíš. Počkaj. Tak. Tie bubliny nelietajú hore, takže Tak. kľud. Tak. Takže chill. A zase umrel ako Čo, vždycky ako to chcípak. robím? Umrel ako vždycky chcípak. No poď už. No poď, tak? On mne nejde skočiť do... Doprčíte. Dobre, pre vás to spravím naozaj. Fakt sa snažím. Počkaj. Tak. No vidíš. Dobre, už som sa A snažil. tu sú paradajky. Paradajky hočí sa úplne poho. Ježiš, Tebe ja čo? som umrel. Ak tam leží na tej zemi. Jaže toto. Ja som to chcel takto. Jupi! A ideme hore. To sa nedá liesť, či? Aha, už dá. Dá, to sú hranolky, či čo to je nejaké. A tu? Nože. Ma to neodseklo. Kvak. Ježiš, mňa to odseklo. Ideme skákať po hamboáčoch. Hej, a to budú trampolíny. No. No, Ja som túto hru nikdy nehral, akože, ale... OK, ja som tu. Jumpujem. OK, máme checkpoint. A zase nám tu ide rozkazovať, čo máme robiť. Niečo nám to mele. Takéto pekné hambáče. No. Skipando. Skip. Ja som to skipol. A ja. Ja to Zase dvere do... OK. Jumpus. Počkaj. Tu sa takto skáče však. Hoppy. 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 A mám to ja ako vždycky. Ježiš, tam je voláky. Hambáč ma zjedol voláky. Ježiš. Mňa tam zjedol hamburger. Nie. Hamburger nemá hubu. A mňa tam nezjedol hambáč. Tak. Tam nezjedol hamburger. No trčí tu z toho, ale... Ja to skipujem. Počkaj. Veď čo ti? To je čo? Čo mám s týmto robiť? Ty vole. Počkaj. Tak sa skús resetnúť, nie? Počkaj. Musí byť zase na začiatku. A tebe ani resetnúť nejde, počkaj.
Tak počkaj, musím No, sa... už? Či? Sa ti bugla obrazovka, ideš ešte raz. Tak poďme hrať niečo iné. Oh. OK, Či? tak čo ideme hrať? Neviem. Tak ideme hrať. Tak, Ľudia, chcete Brookhaven? OK, ideme Brookhaven. a nejdeme tieto striedačky. No na to zabudni. Počkaj, Max. Pripoď sa na mňa. Pripoď sa ty na mňa. Pripoď sa ty na mňa. Ale čo ti, ja nejdem mať dlhý nos. Toto je dobrá hra, strašne. Toto je dobrá hra. Ja nejdem mať dlhý nos. Dobrá hra. OK, ja už, Ježiš! ja už som na 13. stage. Ty vole, ty tam máš dlhý. Musíš byť na prvej. Tak ty ma dobehneš, ja som na 13. To ťa nikdy nedobehnem. Ak mám dlhý... Teď poď, Max. Bugla obrazovka, líbni sa, ideme na ďalší. Max, čo by si navrhol? Tučný nos. Čo Toto. Čo? Takú gulku, pripoď sa na mňa. Ak viete, tak to je taká hra. Už asi viete. Hrali ste ho niekedy. Tower of Bell. No, Ball. Tower of Ball. A potom si môžeme zahrať Tower ako of tu Bell. levituješ, ty vole. OK, kde? Tu? Ja som na tebou. Ja neviem, lebo mne sa to ešte načítava. OK, som tu. Som tu. Tak poďme. Kde si? Ja, ty už si šiel do tej guly? No. OK, idem aj ja. Poď, kde tam si? Ok. Tu si. Jaj! Nemôžeš ísť aj tak rýchlo. Ja som spadol! Ježiš. A mňa to... Čo? Ja tam mám loptu. Počkaj ma, Max. Počkaj ma, Max. Ale ja som tu. Kde si, Max? Tu. Kde si na začiatku? No. A ja som pre tebou. Počkaj, brzdím. Ja som padol zás do... Ja som brzdím. Ja brzdím a ja... Yes, dojedu. A ja som padol. Bože. Vole. Sa tu skúlame. Ale ja sa nemôžem trafiť do toho. OK, let's go. Som tu. A kde si? Kravička. Ja už sa gulám. Nechod tak rýchlo. Dobre, zabrzdil som. Našťastie. Si kde si? Ten- Ježiš, tu si. Mňa trhlo, že už jem na búdu. Turu. Ja som zase vybuchol ako vždycky. Bože, kde je tá gula? Tu je. Je ty nie. OK, tu idem. Už ja som mu preletel. OK, No som do... tu. Som tu. Ty kde si, Max? Ježiš. Ja neviem. Maxi, kde si? Ježiš. A zase som... To není možné. Ja stále hrám. Ty si tam? No. Počkaj. Nechcem kupovať. Ľudia, ja mám teraz momentálne 102 robuxov, hej? A ja mám to tiež. Jasné. Nemáš to. Tak sa potom pozrieme na to. Hej. Ale máš 0, ja to viem. Počkaj, tu máme brzdiť. Tu napísali, že máme brzdiť. No do... OK. Ty si kde? Stres, vypávam sa. Ty si kde? Mne to zatiaľ ide. Aha, Jedna minúta. musím ísť pomalinky. A potom sa zmení cesta. Hej. Za 50 sekúnd sa zmení cesta. OK. Kde si? Ja neviem, počkaj. Ale tá gula je strašne ťažká, ja si nemôžem... Ježiš! To je už priveľa, zatiaľ mi to ide. 30... No do... Ja som... Max, už ma to teleportlo a toto, tak. Ale ja si to nechcem kupovať. Zbytočné peniažky. Zbytočné robuxiky, že? Ja chcem ísť. Ty kde si, Max? Kač, nemôžem. Ty kde si, Ja Max? ty nie, ja neviem. Ty kde si? Neviem, kde som.
Brzdíš. Ja nebrzdím. A kedy budeme končiť videjko? Hej, ja som zlípnul do... Max, kedy budeme končiť video? Neviem. A Za teraz? chvíľku. Toto, keď neviditeľná robta, poď sem do... Ja som... Konečne. Aha, nová mapa. Konečne. Tlačme sa. Ježiš, ja som spadol. To není fér. Však. A ťa vidím, že máš tu takú skúlu. Nemám. Máš. Bože, ja sa chcem trafiť do toho štvorca. Jupi, trafil! Okej. Počkaj, tak. Ty kde si, Max? Ja tu tak Na idem. tej špirále? Ježiš, No. a zase som to schytal. Zase len ja. Čo si schytal? No veď, Čo si schytal, kravička, babička? Ježiš, ja tu robím potrmalce dozadu. Ježiš, ja zase som to schytal. Ja nič neschytávam, ja si idem poho. Jo. A o 5 minút. Á, prečo ja tak veľa padám? To sú kocky. To sú kocky Tuto sú kocky z tohto. No pre Boha. Ale však táto hra je hard. Easy. Hard. Niektoré sú aj easy, niektoré No hard. ale táto... Max. Tá špirála mi robí problém. No, nie tá špirála, ale ten most, či čo to je. OK, ale vytujem. Ježiš. Počkaj! Oh, no. Oh, no. Ideme hrať niečo iné? Nie. Už ideme končiť videjko, nie? Tak poďme. OK, tak. Čus. Počkajte, kde si? Kde si? No, stretneme sa proste na začiatku, hej? Počkaj. Sa mi sekla U gula. stánku. Nie, na začiatku sa stretneme. Na začiatku. OK. Kde si krabička? OK, stretneme sa na začiatku. Poď sem. Kde si, Max? Kde si? Na začiatku ja. Max, Ja som- vidím ťa, Max. Vidím ťa, Max, stoj. A kde si? Za tebou. Tu. Tu. No, takže poď ku mne. Ty poď. OK, tak daj si ten tanec, čo si mal na Jeho huba. Daj si ten tanec, čo si mal na začiatku, ja si ho dám. Tak. A my ideme končiť videjko, tak čau. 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 No počkaj, no to. Čau. Počkaj. Čau. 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 Počkaj.